Náklonnosť je čokoľvek, čo je pre psa príjemné alebo čo má rád. V tomto videu budem hovoriť o náklonnosti ako o škrabkaní, mojkaní, hladkaní alebo peknom prihováraní sa k psovi spojeným s očným kontaktom. Ľudia totiž častokrát prejavujú takúto náklonnosť psovi a nie sú pritom privedomí, tak povediac. Čo to znamená, že nie sú privedomí? To znamená, že ľudia síce majú pri sebe psíka, ale nevenujú pozornosť psovi. Nevenujú pozornosť stavu, v akom sa nachádza jeho myseľ. Venujú sa niečomu inému, ale popri tom prejavujú psovi náklonnosť už spomínaným spôsobom. Čiže hladkaním, alebo škrabkaním, či mojkaním. Typický a veľmi častý príklad je, že sa človek začne s niekým rozprávať, alebo sa začne venovať nejakej činnosti, a jeho psík sa medzi tým z nejakého dôvodu začne cítiť neisto, alebo nervózne, alebo úzkostne, prípadne začne cítiť strach. Jednoducho sa začne cítiť nevyrovnane a človek, venujúc sa ďalej tej činnosti alebo tomu rozhovoru, začne psovi automaticky preukazovať náklonnosť v podobe škrabkania, mojkania, hladkania alebo nejakého iného prejavu, niekedy spojeného aj s očným kontaktom. Prečo je dobré si na toto dávať pozor? Pre jednu veľmi dôležitú vec, a to je, že náklonnosťou akoukoľvek dávate psovi najavo, že buď to, čo robí, ale hlavne to, ako sa cíti momentálne, keď mu prejavujete náklonnosť, je správne, je dobré. Inými slovami, náklonnosťou posilňujete momentálny stav, v ktorom je psia myseľ. Čiže ak nevedome prejavujeme psovi, ktorý je v nevyrovnanom stave, náklonnosť, dávame mu v jeho reči najavo, že ten pocit, ktorý má, je vlastne správny, je dobrý, že je dobré, že sa tak cíti. A preto je možné, že ten psík sa bude takto cítiť oveľa častejšie a oveľa intenzívnejšie. Preto je veľmi dôležité si uvedomiť, že psíky žijú tu a teraz. Buďme aj my preto veľmi vedomí tej situácie, v ktorej sa nachádzame s našim psom a to, ako sa náš pes cíti. A dávajme veľký pozor, akej energii prejavujeme náklonnosť. Aby sme nevedome neprejavovali náklonnosť nevyrovnanému psovi, ktorom sa vo výsledku bude oveľa častejšie a intenzívnejšie v rôznych oblastiach života a situáciách prejavovať práve úzkosť, strach alebo nervozita. Verím, že vám aj tento tip pomôže vyvarovať sa náklonnosti v nesprávnom čase. No a vidíme sa pri ďalšom tipe.